Tu. Ja som vás videl cez ďučovú dzipu. Čo sa ponarajte, čo máte, ste v robote, či čo? Šuňajte, hej. Nie, Peťa, nie. Chodí, chodí, nevidíte, čo chodí. Také máte pekné kľasky, to má na tričko, aby tu na bokoch. No, Evka, počúvajte. Ještě mi nebyl sebe. A já chcete. Hele, vy máte, vidíte, kupíte chodňáku somarinu a vám je přibližuje. A také sluka, víte, čo? Chodí, asi stojte na tom, on jste tam bol, jste už jste tu. Maria, nevíte, tak se. No, Evka, já se jeba obydám tak, miluje, tak, já jsem. Koniec. Kalky, keď chcete, tak... Dobrú spoluprácu, to je ešte musíme popýtať ľudí, aby tak zrobili, že bola spolupráca. No a ja som... no, dobre. No, Pepe, chcem sa spýtať, prečo? Prečo? Dajte mi toto! Je môj. Prečo ste sa rozhodla kandidovať? No, to som hovorila. Nie, nie, povedz, ja som nepočul. Som zatraktívnila mesto, pomohla našim občanom. V čom? Ja si nemal som vôbec, keby sa nezaujíma. V čom? No niekedy naše mesto bolo známe Chemkom. Teraz je už známe iba PCB látkami a ešte je známe aj Strašťanskou zmrzlinou. A ja by som chcela, aby naše mesto bolo známe všetkými tými... všetkým tým, čo potenciálom, ktoré mesto má, pretože naše mesto je malé, ale má všetko, čo má mať mesto. Hej, ale toto, čo ste teraz povedala, tú zmrzlinu, to je jedno mesto, kde dávajú zlopatku. Co je? Však ja tu chodil, aby tak ho majstil, no majstil a nakoniec dobrazil. Už nerobia zlopatku. No, Evka, teraz ste v roli už akože kvázi primátorky, tak sa vám stalo, je 30. a idete, ubeďte sa, tu. Rozprávate to, čo ja poviem, hej? Vážení Strašťania, vážení návštevníci, vážení priatelia, vážení kolegovia. Chytajte mi mikrofón! Tu máte svoj. Vidíte, že zapňovali vám. A podám ochranu dolu. Nie, ochranu nie. Takže ešte raz. Vážení Strašťania, deti byla mládež, deti. Dovolte mi. Nemíme to, keďte na ľudí musíte pozerať. Tam je okán, tam sú ľudia. Ja som z Hranova, ja vás voliť nemôžem. Dovolte mi, aby sme sa predstavili. Nie! Evka, iba to, čo ja hovorím. Vážení Strašťania, milé deti, milá mládež. Milé deti, mládež, dovolte, aby som vás privítala na dnešnom krásnom popoludní s výborným skupinou Drišťa. A pozdravujem vám! Za čo ju máš, vyzerá? Za to máš? A pozdravujem vám! Veľa zdravia. Veľa šťastia. Šťastia. A veľa... Lásky a úspechov. Aby ste mali šťastnú ruku, pretože koho vy sa rozhodnete voliť, je to vaša slobodná voľba. A verím, že si budeme navzájom všetci pomáhať. Evka Matuchová!